kašľam na to, dneska budem ultra lenivý. Tak sa mi nechce, keby tu aspoň niekto so mnou bol, ale tu nikto není. No Marek, poďme, presne kašľav, čakám tu na teba, poďme. 10 klikov, hej? Poď. Dobrá. Výborná. No vidíš, každý má možnosť výberu. Je to tak? Stačí urobiť prvý krok a už to ide. Hneď sa mi chce lepšie, keď som sa už rozhodol, že idem na to. Ľudia, deti vo svetielku nemajú inú možnosť, musí si vyberať každý jeden deň, že budú bojovať. A vy im môžete pomôcť ich ceste k zdravému, lepšiemu životu. Tak neváhajte a pomôžte Svetielku nádeje. Tie decká za to nemôžu, ale vy ten krok môžete urobiť pre nich. Darujte im dobrovoľnú sumu, ktorú vy môžete odovzdať týmto deťom. Poďte do toho.